a uh, žlá, vlá, vlá, vlá. Dobrý. Inak teraz si hovorím Wolf, Messi, Wolf a teraz Wolf, Dog. A ten tretí mi furt zle robí? No to je moc. Ti vole toľko vlkov, ale sa to zase ja nejako premnožilo. Ja si myslím, že premnožilo sú len tulene. Ale s tými vlkmi sa to nejako roztrlo. Každopádne teraz si kúkneme uh, loďku uh, Conte di Cavour alebo Cavour, alebo ja neviem, to Pretože komentoval som uh, včera 9, potom 9, potom 11, predtým desiatkové furt videá, takže sem tam to treba ozvláštniť niečím takým akože nižším týrom. Ja, ja teda rozumiem tomu, že tie nižšie týry nesú úplne uh, akože úplne lákadlo pre tých ľudí, pretože vo väčšine prípadov na nižšom týre väčšinou dojde nejaká prémiová lodička typu um, kamikadze raz spolu. Kedy, kedy je úplne evidentné, že ide o cyclabing a tým pádom akože ono je to vtipné ako dať da, akože damage, ale toto je v podstate, konte by malo byť snáď úplne stromové, mám taký dojem, ne? Je to talianska bitevčička, konte by nemalo byť pre mňa, pokiaľ sa nemýlim, ne? Tam bolo Julio Cezar, tam cover by mal byť normálna stromovka. Možno sa milím, ale veď ako. Už sa tretie video stiažím, že som poriadne nespal, takže milica sa môžem. Maria Dugajku, chuďák na mňam. No dobre, no. Um, pekne. Ja mám, ja mám taký pocit, že... Um, ako toto bolo výmlask. Otázka je, dostal by výmlask aj bez toho, čo dostalo od ostatných. S najväčšou pravdepodobnosťou asi áno. Sansonetti na palube. Luigi Sansonetti. A pizza bella básta. Do nám sem pláva. Kto chce ďalšiu? Piotr Veliký. Hmm. A Kordoba. Ale tá Kordoba ide už preč. Kordobe už sa nechce úplne. Ale Piotr vyzerá, že by ako mohol niečo spapenkať. A ja len teda chcem pripomenúť. Hráme 5, to znamená, že tu sú tie damageové laťky trošku inde ako normálne, dobre? To len aby sme sa akože na úvod dohodli, že že o čom, o čom a pre, o, o čom a akom. Afonzo, Nemá dávať Alfonso? Alfonso Roal? Hmm. Ja si hovorím, že Áno. Moje oči už sú akože také, že na vyhodenie, ale... Aj tak si stále myslím, že Alfonso Afo je... Niekto zadával zadával, nevynechalo mu písmenko. Všimol si to či povedal si akože fuck it, budem, budem žiť <laughs> takto s týmto, čo som si tam napísal. Piotr ale je dobré. No. Ja musím povedať, že ja, ja úplne, nie som úplne akože familie, teda akože úplne zžitý s tým, že neviem, aké dardy a damage dokáže do tier 5. Ja si to pamätám len z lodi, ktoré sú so fakt ako džilo, keď proste svojho času bola najpresnejšia naj, bitevka v celej hre. Na tej 5 tak aj tak si očakával, že tie, tie damage, ktoré s ním dávaš, boli tak okolo 10 tisíc na ranu. Samozrejme Citadeli plus, ale ja teraz rozmýšľam nad tým, že aké veľké dardy dokáže dať cover s tými sapmi. A keď tak pozerám na prvú slavu za 3 600, za 2 tak si hovorím, že jednak netuším, z čoho sme sa dopracovali k výsledku, aký bude a hlavne je to taký úplne typický Talian, a.k.a. Ital. Takže dopadne tam, ako vyzerá to graficky, že dopadlo tam snáď všetko, čo mohlo, ale... Ale výsledkovo to vyzerá, že ani ne, toto bude výžer. Teda uh, kill secured, pardon, chcem to povedať. To bolo dobré. A vždy mám taký pocit, že zrovna uh, prepnutie na AP výzbroj u tých Talianov je oveľa lepšia voľba. A hovorili sme, teraz hrávam strašne La kolomba na streme, takže je to vidno, ale... Tak ja mám strašný, strašný pocit a strašný dojem z toho, že vej, tie sapy proste letia krivo, že tie sapy proste nemajú ani takú presnosť, takú sigmu, pritom tie diela sú rovnaké, tie delá sa nemenia výzbrojou, pozor, tak ako to je, keď to delo letí, ako to dielo je furto to delo. To, to by ako malo byť normál, ale... Vážne, u tých, u tých Talianov mám obrovský pocit z toho, že tie AP-čka sú stokrát presnejšie. Tie sapy sú, tie sapy sú lepšie. Jednoznačne sapy sú lepšie z bitevky. Pretože dokážu natrhať bitevky, dokážu natrhať križníky, ubližujú dedečkám a blá, bla blá. Ale... No, toto on už točil. Ale keď väčšina granátov netrafi cieľ, tak to, že streláš super dobrú výzbroj, alebo, alebo super dobrú muníciu, ti je vlastne úplný naprd. A a skúšal som to miliónkrát s tým kolombom, proste s apečkami, fakt 10-15 tisíc salva. So sapmi by si tými salvami mal dávať 30 plus. Ale prepneš sapia, 5, 6, ahoj. To 16 kanónov proste tam mierí z toho kolomba, je to, neviem, možno je to vážne, len môj subjektívny pocit, možno to tak není, možno tá hra je nastavená inak, ale ja som to nevšimol. Takže akože, fakt, chcem tam možno, Jako Možno budúci rok zapnem aj monitor, keď budem hrať tú hru, neviem, uvidím, ale jako týden je drahá, každopádne no, ten je dead, Afonso môže doplniť Doninku Jolko. a ale je, je to taký, to pocit, a teraz keď pozieram toho Kavora, tak tiež mám taký, že akože som mal teraz úplne presne akože the same feeling proste, jak, jak s tým jak s tým uh, Kolombom ja vidím, jak lietajú tie granáty a hovorím si, že ty vole, ako sapy sú easy voľba a preto tie sapy akože trpia. A to si fakt pamätám, keď Kolombo došlo do hry, ja som ho netestoval, ja nie. Pretože ja už som bol vo formáte, že tým, že testovacie loďky už sa nemôžu hrať verejne, takže ja už som povedal, že prdím na to a či, či mi dajú 2000 dublonov za odohráte testu s loďou, tak akože už na to môžem, akože čo s tými dublonami mám robiť. Bum. LOL! Tak to ne, ne, Tak to som čakal čistý, ale výmás. No tak, no to by som už na... Ja by som chcel nadávať už aj teraz za teba. Že si si ponadával, prosím. Prosím, že si strašne vyrageoval pri počítači, že nesom taký ako žil ja. moc agresívny, keď vidím, čo to, čo to spravilo, pretože kámo, ten sa ešte aj otočil do toho. No a, a to Kolombo testoval Rusy. Hej. A ja si fakt pamätám, jak sme boli na tým spiku, on hral Kolombo a celý čas, že ty vole, do tá 40, do tá 50 a úplne, úplne šupy. Chápeš, že proste, že to bolo úplne niekde inde. Že, že proste tam bola neskutočná presnosť. Ale zase je pravda, že, že ono to vtedy došlo zo skvelu na kapitána, to som už spomínal s tým dedajom, ktorý tomu dával 10% lepšiu presnosť, že teoreticky, teoreticky v tej dobe, ako to mohlo mať niečo navyše, ale ja si teraz tak strašne, jak som hovorí, lačne spomínam na to, že nedostali práve tí Taliani boost presne kvôli tomu, že malo to krivé dela, vedeli, že tomu zobrali Dead Eye a nevylepšovalo sa presne z tohto titulu nakoniec akože mierne tá Sigma práve tým Talianom, aby, aby, lebo tie dela vo všeobecnosti boli nastavené, že sú krivé a oni nie sú krivé akože preto lebo Taliani, ale tá hra je nastavená tak, že keď máš dvojhlavňové veže alebo extrémne veľa hlavní, to znamená, že štvorkové diela a podobne, a pak ako jak, jak francúzsky Lyon na Tire 7, 16, 16 proste laufov, tak v tomto prípade je to nastavené tak, že tie laufy nie sú až tak presné, pretože ako keby sa to bralo ako fakt tým počtom, že má, máš 16, 16 diel, ktoré vystrelia každý 35 sekúnd povedzme, tak ako, kto sa s tebou môže rovnať na tom týre? Lodky, ktoré majú akože 2x4? E rozumiete tomu, že keby tam bola 100% presnosť, tak v podstate tebe fakt stačí hrať čím viac diel, tým viac kámo a ty na výstrel potápaš dve lodi na, na, na ranu, to je neuveriteľné. Takže ono zasa, tá logika tam nejaká je. Ja to beriem, ale... Aj tí Taliani sú takí, takí nejakí ako... Krížnik je absolútne fantastické, teda musím povedať, že od 4. 9 asi. Tá Amalfi na 8, neviem či bola až taká dobrá, ale... Ale na, na 9... No, čo je na 9? -ke? No Venecia je na 10 absolútne ultimátna, ale na 9 čo? Viem, že Picardy, ale Picardy tam... Picardy ešte není teraz má dosť nejaká sranda. Bože, čo je na 9 na hoteli, no, ja som veľmi sprostý už, počkaj, čo tam je? Boha, Amalfi 8? 10 a 9 není lepanto, lepanto je bitevka. Čo je na devine u Talianov? Ty asi ja na to normálne neviem spomenúť. No. Neviem. Zistíme. Niekto zastal si vedieť bude, ale ja si to potom pozriem. Každopádne od do 9 už, už tí Taliani sú brutálne hrateľní. <coughs> S tými klížnikami a teraz vlastne má dojsť... Došla Lauria ako talianská bitevka tá je napríklad super dobrá, ako tu chválim. Tá veľmi, veľmi prekvapila. Lauria. Tá je akože úplne iná, iná kategória ako iné talianske bitevky, takže tá je pecková. A má teraz do 11 v podstate Venecka so silnejšími delami, mám taký dojem a viem, že sa... A ešte není, mám, mám si myslím, že ešte není v hra, má dojsť. A, a... Takže neviem teda, či o nej môžem hovoriť, ale asi ne. Teraz som si istý, inak by som zase niečo povedal, ale no, radšej budem ticho v tomto prípade. Viem, že to má prísť a má to byť trošku prebustená Venecia na 11, -ke, takže aj to bude celkom zaujímavé. Teraz ten Konigsberg dostal to, čo mal dostať predtým. Neuveriteľné. Neuveriteľné. A jedna vec, jedna vec, ktorú musím ale povedať, vzhľadom na to, že hráme Tier 5. Toto je, toto je vec, ktorá je neskutočne častá, a krížniky na týre 5 sú neuveriteľne meké. Fakt 95% z nich nemá heal. Žiadny. To, to, to hráme o 5, to hovorím už aj o 8. -kách. Pozri sa. Jo. A jak sú meké a ak tie Bitevky nemajú extrémne prebústené uh, kalibre, a.k.a. ráže, tak sa presne deje toto, že ako náhle tá Bitevka vystrelí na buď mierne na uhlovaný krížnik alebo broccajový krížnik na tomto týre, tak vo väčšine prípadov ide o ničivák a tam je fakt len o RNG. Či, či, to proste RNG doslova, že ti povie OK, tak strafo fajn. To je to, čo sme videli ten prvý Konigsberg, že čistý brocet mal zomrieť, už vtedy mal zomrieť na ničiváka a RNG, RNG sa znovu. A teraz to proste bolo vidno, toto je bohužiaľ ostrov. Ale akože minimálne skalu si zabila a vystrašilo. Jak, jak, to povedali mne? Jak mi to teraz mi nadávali, že, že som vyplašil racky na tej skale? Ale vidíš to, proste dva pekné, pekné a dvakrát ničivak. Ničivak ti zavatáva na určité percentá aby ste videli. Pokiaľ inak do budúcna, dobre, pokiaľ niekto z vás... Uh, viem, že párkrát sa ľudia v čete pýtali, ale už sa to dávno nestalo, alebo stalo niekde naposledy. Mám taký dojem, ale bola to len taká akože otázka, neviem, či to bolo u mňa v čete alebo Rika, keď sme hrali spolu. Niekto sa pýtal, ako dosiahnu medailu a teraz neviem, či živelnú pohromu, alebo... Um, alebo niečo, niečo z týchto vecí. Tak len taká pripomienka, len taká blbosť. Dobre, pokiaľ niekto neovláda e, tie medaile, že začne udelovaná medaila, ja neviem, spojeniec, to prvá krv je asi jasná, aj posmrtný kýl je jasný, e, citadela nemá medailu, ale e, ničivák, e, žár to znamená viterera a ostatné šialenosti, tak ako náhle kliknete v menu, priamo v prístave, kliknete na svoj profil, tam máte dole, úspechy, a ako náhle prejdete nad každú tú medailu, ktorú vám tam nahodí, tak na každej medali je napísané, za čo sa získava, presne čo musíte v tej hre splniť, aby ste tú medalu dostali. Dobre. Takže len tak akože pripomienka, keby na nikto nevedel, ako je to také, že... To je úplne... Edukatívne replay už ako som dávno narobil. Už ani nemôžem, lebo už som tak bol v tejto hre, že ja už by som mohol... jediné čo už by som v tejto hre mohol fakt učiť, je chytanie torped. Ja, akože doslova ja som... A to ani neže, aby som ich chcel chytať na schvál, ale to tak... Ja neviem, ja vidím tú minimapu, jak teraz, poviem si, že idem do Včka, lebo však nič tam není, lebo vidím tie lode proste napravo odo mňa, tak pôjdem im teda na cross. Lebo logicky, hej, to je najlepšia strelecká pozícia pre teba, to znamená aj teraz presne to, čo robí Wolf, úplne ideálne. Vidíš to, že tým pádom obidve lode sú mu broadside, on chce radšej trafiť samozrejme Exeter na broadside, to je úplne evidentné a jasné. Hej, to znamená... on, To není ani to, že niekto má teraz platených hercov, ak som sa túto smial, krásna citadelka, ale to je presne o tom, že čítaš tú minimapu, a to, a to ako neberte to tak, že tí ľudia sú akože prepočítavám a blablabla ak navigácia. To je proste len o tom, že vidíš, že tie lode idú proste doprava, vidíš, že točia, ktorým smerom pôjdu, tak tým pádom ty už tak automaticky si povieš OK, tak nepôjdem tým loďam naproti, aby som im mal načumák, proste počkám si tu, kde som a tie lode, keď budú pokračovať, tak mi proste fakt vyplávajú broadside tým pádom využijem tú svoju polohu a tú situáciu. Krásne, kraken doma. Ďalšia citadelka, vybavené. Hej, to znamená, už to ľudia robia automaticky a to je práve to, čo ja nabadám a to, čo ja sa snažím aj v tej hre robiť. Vidím, že moje lode sú niekde, vidím nepriateľa, kadiaľ pláva on a snažím sa nebyť z toho istého smeru, ako je môj tým, pretože stále pripomínam uh, to je to, čo bola aj minulá hra, to znamená, kto to pozeráte postupne, tak samozrejme Pr pr prvý v noci bol Pomeran, potom Benham, potom Patria ako, Kavardu, ako posledne komentovaný replay. A práve pri tej Patrii bolo vidno, že odrazil a druhému Wolfovi odrazil 4 granáty. A to je práve o tom, že keď tá lode je vyhulovaná extrémne alebo trafiš nejakú blbú časť v lode, tak tento AP sa neaktivuje a odrazí sa. A ty práve chceš to loďo dávať práve citadeli, ničiváky a fakt akože veľké, veľké dardy s tou bitevkou. A na to, aby si mohol toto urobiť, potrebuješ byť k nepriateľovi otočený správne. Hej? To znamená, chceš ho nachytať ideálne otočeného bokom k sebe, bokom AK broadside. Áno. To znamená, tak aby proste e, furt ma na anglicky, že je spôsob citadel, ale akože aby doslova ukázal tú citadelu. A, a ten jediný dôvod, prečo ju ukáže citadelu tebe, je to, že nejaký tvoj teammate, to znamená nejaký tvoj spoluhráč v týme, aj keď randomák, na ňo tlačí povedzme z pravej strany a tým pádom on má na výber, buď sa bude uhlovať voči tebe alebo voči nemu, ale nedokáže sa, pokiaľ ste fakt v rozostupe medzi sebou, ako teraz napríklad tá Haruna spolu s nami, tak on nedokáže hodiť uhol na obidve lode. Veď? Áno, mohol byť teraz čumákom v podstate na Harunu, tým pádom je vyuhlovaný v tejto chvíli, ale, ale viete čo ty myslím. To znamená, keby išiel smerom na, na, tú harnu, tak tým pádom my mu doslova ho budeme mať my na broadside. Takže to je práve tá ideálna pozícia, pokiaľ ty si z loďou hľadáš ten priestor, aby, aby, ten nepriateľ bol, je nutený plávať nejakým smerom a ty to chceš využiť. To je práve to najlepšie. Väčšina ľudí, to hráva dlhšie, už to robí automaticky. To není žiadne, doslova žiadne prepočítavanie ako navigácia, proste robíš tá automatika, vidím, že mi tá loď pláva takto, tak chcem sa dostať do Brocajdu, nebudem proste s lodmi sa byť čumák na čumák, to fakt nemá zmysel. Takže to je to, čo sa snažím aj v tých hrách robiť, bohužiaľ posun dobu tá meta je taká a ja na to extrémne potom trpím, a chytám všade torpeda, že ja si to som akože v úvodzovkách ten akčný, ktorý sa snaží tým loďom dostať na Brocajdu, aby som mal tú najlepšiu možnosť streleckú pozíciu a ten uhol na nich, ale pravidelne ma tam čaká nejaký kamarát s torpedami a povie si, že hmm. <laughs> a tento to má rád vlhké. No, chápeš, to proste, už, už, to tam po mne ide, no, to je proste celé zle, no ukáž len, kde to budú overpeni, ne? Hmm. by, ja, ty máš sapy, no, tak sapami, teraz by boli tie sapy, dobré. Vlastne sú lode, ktoré nemajú skoro žiadny pancier, Langley je jedna z nich, a len uh, Langley dáva, mám taký dojem uh, hečkami Citadelu aj, ja teraz, my, teraz som niečo hral. Viem, viem že určite Citadeli dostáva v podstate z lietadlovky raketami, ale mám taký, rozmýšľam, že ktorú loď som teraz hral, že čím som to tam fakt akože Citadeloval a vybuchával. Nejaký križniček, je to tak meké, že doslova akože aj, aj normál, normálna taká nejaká akože menšia ráže, to chcem tým povedať, že, že my už ako bitevka máme ako, že um, sme prepal, hej. Že ten kaliber, čo máme na Langley je úplne, že, že out, jo. Je ako tá loď, tá loď fakt nemá pancier. Vidíš to, to proste to je overpen za overpenom, tam sa nestane neaktivovať ten aperoznitka, On bol výborný nauhľovaný, všetko len ako. To bude overpen za overpenom. Buď sapy vyskúšať, sapami by si mu podľa mňa narval práve citadely, alebo ho postupne dokusovať. To je len taká maličkosť, že, že zasa sú ľudia, kde to úplne nefunguje, hej? To není o tom, že neviem mu dať to o tom, že proste ako... No, možno sekundárko. Ja. Alebo, pri lepšom uhle, hm, mm, zasa len overpen, jeden pen. Ten jeden pen, čo prešiel, to bol ten najkryvší granát, to bol ten posledný, ktorý, ktorý preletol cez niekoľko prepážok a stihol sa aktivovať. Takže treba fakt akože prepnúť, no, prepol sapy, výborne Výbor delovne. Inak medzi týmto Kongo stále žije, ty vole, No, sapy. A teraz divaj, lásk. Jo, videli ste, čo sa stalo? So sapmi tri penny, jo. Ne, overpen, overpeny 10 demi, ale tri plné penny, to znamená 3 plná penetrácia, teda 3 plný damage. Citadela je akože ešte viacej, Overpen je desatina, potom je pen, pen je normálny damage a potom citadelé akože maximálny. Takže to boli normálne 3 peny, to je presne to, že proste sapičkom tomu blížiš. Ale každopádne pozri ho, to je to čo som spomínal na úvod, máme 23 sekúnd dokonca. konca. Uh, hráme týr 5, Kongo je mŕtve, hráme týr 5, máme úplne krásnych 6 a uh, Ja si fakt sa idem pozrieť, či, či, či konte je stromovka, ale mala by to byť stromovka. Dajte mi sekundu, však vlastne. Ja to budem, ja to idem normálne pozrieť, či... Keď už sa pri tomto, no ne, A Kavour. Ježiš, ne, player, warship, ty vole, hľadám, Ježiš, Mariana. Ja nesem normálny, fakt, kavour. Kon tedy kavour? Battleship Class Army 13 Mine Battery Guns during World War 2 No A deti de, deti a deti Ja vám to poviem takto Average damage na tejto lodi totálne ty vole no tak to, to sa to to táto štatistika vás odpáli Average damage pri úplne all hej all na tier 5 na bitevkách má najvyšší damage má Julio Cezar a to sú s ním nahrané 2 milióny hier, má 58 tisíc, je priemerný damage na tier 5 s bitevkou. A to je, to je priemer. To je najvyšší priemer. Najslabší priemer má New York na tier 5, 32 tisíc. A je s ním malo 8 miliónov hier. Conte de Cavour, to, to čo sa práve pozeráte na replay, priemerný damage na servery Conteho je 37 tisíc. 37. 50% hráčov z Conte zahrá za 43 tisíc. Mhm, 25% hráčov. Conte hrá za 48, kámo. 10% najlepších hráčov na serveri to hrá za 53 tisíc na hru. 53 tisíc už je totálne fialová štatistika a 5% najlepších, najlepších hráčov na serveri. A teraz pozor na tie čísla. 57 065. Toto je je ako, 5% najlepších hráčov dokáže s týmto týrom 5 dať 57 tisíc. Aby ste vedeli. To je len ako pre info. A max damage s kontem max damage s kontem bol 200 tisíc a a v top 20 je 160 tisícový damage takže týchto našich 146 tisíc je oficiálne podľa tabulky deťurence, aby ste vedeli, že prečo sa replayujeme a poviem vám to úplne presne. No, o nám utekol top 100. okúsok ale. To sa idem fakt pozrieť, o koľko nám to uteklo. Aby som úplne akože neklamal. No, 1,46 máme tu. To sme našli. My máme 1,46498. To znamená, sme tady 106. A to sa pozerám na max damage. Max damage, dobre? Ne priemer, ale max damage. To znamená, 106. najvyšší damage s touto loďou Eur v Európe. Jo? A max fragov bolo síce 8, ale väčšina má 7 a potom od to 6 kg na hru. Takže úplne ščítané, zrátané hra, ktorá je doslova že v top 100. Není o čom. Fakt není o čom. A mne sa sem tam páči urobiť aj replay z lode, ktorá není že tier 10, je pravda, že to, čo som spomínal, že na, na tom proste tyre, 5 uh, je to také jednoduchšie do tých krížnikov, ale zasa, a zrovna New York ty vole chudák, ten je fakt najslabšie na tej pečke. Ale, ale zasa ako, na druhej strane, lode sú pomalšie, uh, je tam veľmi veľa nebezpečenstva, dokonca sme zhrali bez prémiového účtu, mm -hmm. tak to sa fakt pomaly XP bez prémiaku, Každopádne je to také akože fresh, vieš, aby ste, a, a -ta, tá, peťka, nebolo to hrané s premiákom, nebolo to hrané klasicky akože um, kamikaze a podobné veci, alebo, alebo Cezár, alebo ja neviem čo tam je, Oktobarska revolúcia ešte aj tak je teda asi normálna. Ale zase keď tam nahodíš zase kuznecová na tom týre 5, no to je tiež trošku úplne na, ten, na tom kapitán. Každopádne bolo to zahrané dobre, ten, ten, tá, tá, hovorím, tá, tá bitevka talianská mňa ja strašne na tých talianoch fakt hnevá. Ja sa musím, akože musím, že vulgárny som na Twitchi, na YouTube chcem byť slušný. A na, na, tých, na tých talentoch ma fakt hneva tá neskutočná nepresnosť tých, grám, tých diel. Je to také, že tak ako som komentoval pri tej patri, že Francúz ako sa vyspí, tak tí talenti, to je úplne jedno, sa tým, tým je to úplne jedno, ako sa vyspia. To je proste ako, to, tam vie, že to je, to je, to ani není RNG to je, ja neviem, to proste dal si si veľa bolonských špagiet, alebo ja neviem, bolo tam veľa oleja, tak si ti to proste šmíka a tak nejak vyzerajú teganáty, keď vylietávajú von, lebo to ako to, to, to sa inak to čo to čo to bitevky robia. Ja mám z toho, to je môj osobný pocit, dobre, pokiaľ niekomu z vás talianske bitevky strelajú presne, tak ste čítery hovorím vám to normálne otvorene všetkým takto. Normálne, komu ten talian akýkoľvek, okrem teda Venecie, hovorím o bitevkách, komu talianská bitevka stela presne je čiter. potka o skončili sme debatu. Každopádne Wolfovi, ďakujem pekne za posledné replayu, snáď vás poteší niečo iné ako tier 10 a podobne, uh, takto ku koncu a ja mám tým pádom dokumentované asi všetky replayy, ktoré som chcel, čo som úplne spokojný a šťastný, teraz mám 3 za sebou, rovno ak som sa vrátil, kávu furt nemám do kým sa to bude uploadiť, ja sa idem trošku naťahnuť a potom vlastne streamujeme až do noci, takže uh, budeme sa počuť online. Tak zatiaľ, papa. Pa.